Saskia skromnosti. Vianoce si do posiel ochovali svoje tajomné čaro, umocnené s mnohými žiadavnými zvykmi. Kedysi boli na detinách Vianoce spájane s množstvom zvykov, spevom, smiechom a prekáraním sa. Vianočný čas taký magický, taký tajomný magický, aj keď každý z vás sa spomienka vracia do svojho detstva. Vynorí sa vám obraz rodnej obce? Malé učúpené domčeky zasypané snehom? Áno, vtedy to boli ozajstné Vianoce, snehu vyše kolien. Izbička ponorená do blikotavého svetla petrolejky a do toho vôňa pečených jablok a chlebíka a tichý zvuk praskajúceho ohňa. Začalo sa to adventom. Advent bol symbolom zbierania novej energie a síl do nasledujúceho roka. Vianočný čas bol časom mágie a užívala si to hlavne mládež. Ale hlavne predvianočné obdobie, plné zvykov a zábavy. Kresťanské vianočné sviatky sa začínali koncom novembra. Končili sa poľnohospodárske práce a na dedine začal žiť spoločenský život. A začali sa priatky, baby blázniny. Tak my robíme a chlapi. Však aj chlapi robia, opravujú náradie, pletú košíky, vyrábajú hračky pre deti a strúžlikajú varišky. Aj tak za nami prídete, ale neplechu robíte. Aj tak to načarujete, ale chlapov by ste opantali, stri biedny. Zapalili aj kudelu a odlietali. Čo večieš? Chlapov! Odkiaľ? Z dola i z hora i z prostriedku dediny do tej našej kutiny. Sme ti pozametali na to. Položili s machom na metlu a jedna dievka si na ňu sadla. No veď hovorím, strigy. A opäť odriekala. Len aby si prišiel jednej gati v jednej nohavici v jednom krpci, aj slepý, aj chromý, len aby si prišiel. A vyniesli to na krížne cesty. Ale aj za dievky a to si smieme nechať dôjsť. Vydredenici zavievala, neskoro sa zbadala, iba keď jej pomerla, zvánu biela kúdela. No, musíme si, dievčence, jedno pierko uviť a darovať ho tomu mládencovi, ktorý sa nám páči. No lebo na Katarínu musí byť napradené aspoň jedno pradino. Na Katrinku popradinku. Katarína, prvý zo strižných dní. Dní zimného slnova. Vtedy majú zlé síly, tak tú najväčšiu moc. Ale veď Kataríňa bolo úplne bežné meno. Volali ich Katky, Katušky, Kačenky. Aj Katy, a veď toto treba sa brániť, ako sa len dá. Do domu nesmie žiadna žena, bo by sa nám po celý rok riad rozbíjal. Katerí, Katerí, aby sa vám hrdí nebyli, aby vám kúri dobre niesli. Ale čo sa mladenci nami strájali s bojnictvom? Však to bol deň, keď sa posledný krát mohla tancovať. Bravo. Katarína muziku zapíja. Kľúč podáva a muziku až svätý Štefán otvára. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piesku nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá pieska na zimu nemá každý perínu, perínu, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. A ty bol, poďte si na obdria, taký bol celú zimu. A na obdria hrmi bude málo orechov. Keď sú na obdria kvapy na stromoch, bude veľa ovocia. Ondrej bol patrónom neviest a s tým to celé súvisí. Ale zavčas ráno chodili aj vinšovníci, malí chlapci, ktorí chodili vinšovať. Vinšujem vám toho svätého Ondreja, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, Božieho požehnania, na holi úrodu, dobrú lásku, svornosť a úprimnosť. Potom vinšovník poskočil na jednej nohe, stolík a dodal, aby ste boli trvácni ako tento stoliček. Chlapci robili len šarapatu. Večer chodili po dedine so sklenenými plašmi a hádzali ich do prahokvie tomu hospodárovi, ktorý sa im nepáčil. A čo ešte im mysleli?
žobrákov a chceli nás zašpiniť sádzami. Ondrej bol ňom ľúbostnej mágie. Nepriadlo sa, ale... Ale ste za súmraku behali po plotoch. Plote, plote, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, daj mi tejto noci znať, s kým pred oltárom budem stať. Chýba potom, nikto nevie o tom, len sám Pán Boh z neba, že mi muža treba. Sejemia, sejemia, na svätého Ondreja, daj mi Bože znať, doma bude brať. Dneska je Ondreja mena, sejeme konopné semno. Nesejem ja preto, aby ono zišlo, ale aby moje potešenie ku mne prišlo. A to sa mi potom spáhne, som ten dvoj duch. To nezaberie, to ja mám lepšiu. Aho! To mi matka velikárka vraveli. To treba ukradnúť kľúč z toho domu, kde majú Ondreja, a potom cez úško kľúčovej dierky liať horúce kulovo do studenej vody z potoka a odriekať. Ondreju, Ondreju, olovo tebe lehne. Abys mi dal znať, koho muža bude mať. A potom sa pozrieš, čo sa ti ukáže. A sekera bude drevorúbať. A kozák bude hospodár. Dievky, to je nič, ale ja už viem, koho bude mať muža. Koho? Ako? No matka mi vravela, jak sa to pod Tatrami robilo. Napíšeš na 13 papierikov mena mládencov a strčíš ich do cesta na halušky. Tá haluška, ktorá prvá vypláva, ten bude tvoj. Aby to tvoj vyplával. No predsa, Ďuro, však som na všetky papieriky napísala jeba na meno. Babi sú prefíkane stvorenia, nás mládencov vždy nejako dostanú. Keď už si myslíme, že sme ich bosorá slonikli, tak prídu si na kliši figlo, hotová Sodoma Gomora. No, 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 opatrne, aby sa ti niečo neprihodilo. Ani vy nie ste žiadne neviniatka. Hornom konci býva dolno frajera mám. Hornom konci býva dolno frajera mám. Uprostred dediny, uprostred dediny, hej! Aj po pohrešnom zvonení na knižné cesty treba ísť. A to sa stáčo! Z ktorej strany bez zapreše, na tú stranu dediny sa vydáme. A pred spaním nezabudnite aj postupok. Aj po jednom z postel zatriasť a obriekať. Svetý Ondrej, ja ťa vzývam, a ty postel, ja ťa kývam. Daj mi tejto noci znať, koho muža budem na nej mať. Chlapci moji, ja už sa ich vážne začínam báť. Veď tie baby sú nebezpečné. To nič iné nerobia, len sa nás snažia očarovať. Posorky! Ale nič sa ti neboj, však sme drakí chlapi, nie? My si nič nenecháme, všetko tým babám vrátime. Nás tak ľahko nedostanú, len aby. Ďakujem za pozornosť.
vysypajú v komore, a to preto, aby na nasledujúci rok nič nechybal a čo chybal, sa vrátilo. Každého stola, každého jedla dal každý člen rodiny na tanierik pre anielikov, čo po skončení večere odniesol otec každému krmu dobytku a pošíbal ich vianočným prútom. A ten prúd až do dvora nesmiel výjsť na štále. Po ukončení večera sa modlil z neba do prútu. Pane Bože, ďakujeme ti za tieto dary, ktoré sme z tvojej štedrosti požili. Amen. Za oknom už sneží, na veži bije 6. Nad kraj už beží a žiari 1000 hviezd. V takej chvíli z každej tváre zmizne zlý, nie? Dnes nech nie je nikto smutný, veď je štedrý deň. A prichádzali koledníci. Šťastie, zdravie, pokoj, stály vinšujeme vám. Najskôr Pánu hospodáru, potom všetkým vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. Ja som mala pána, vítam Krista pána, tak ho vítam, že peniažtek si pýtam, peniažtek mi dajte a s Bohom ostávajte. Vyšejme na tieto sviatky ponajprv šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie, na poli úrody, v stodolách plennoty, pitvore smornosť, na izbe lásku úprimnosť, na detkách radosť, aby ste boli veselí ako v nebi anjeli. Čas radosti, veselosti, nastal svetu nyní, porodila spasiteľa Pána bez šejmy. V jasniach v Betleme, na slame na zime, leží malé dieťa na nej, Pán zeme. Vinšujem vám veselé Vianoce, aby ste mali 4 ovce a barany. To je krdel neslýchaný, nie sme my chlapci mali, aby ste nám koláčik dali, ale veľa dukátov nasypali. Vinšujem vám, vinšujem, na peci pálenku čujem a vinšovať neprestanem, kým pálenku nedostanem. Vinšujem vám, vinšujem a na peci koláče čujem, dajte mi z nich poštovať, budem vám lepšie vinšovať. Vinšujem vám kelo telo a toto za mnou ani telo. Ó, svetá Barbora bola patronkou baníkov, všetkých baníkov a pokladov v útrobách zeme. Tento deň sa začal riadiť domy, kostoly. Jelky potrhli vetvičky čerešie a tie na štedrý deň vykvitli. Dodnes ich voláme barborky. Vodné barborky museli dievky nosiť zo studeného potoka v ústa. Tie, ktoré nevykvitli, tá sa ten rok nevydala a pritom odriekali. Neodlievam, neprilievam, švárnych mladencov, vdovcov, vydačov, k sebe volám. Ak ti vykvitnú do Vianoc, tak sa toho roku vydáš, ale ak nie, tak si ešte počkáš. A zas mi vydáva, chudáci mladenci, všade im číhalo nebezpečenstvo. Nedivuj, že sa neubláži. Tento deň bol požehnaný pre chlapov. Konečne chlapský deň! Vraj chlapský! Tak ver, vysvetlí. Ženia zo západu slúka nesmeli von z domu. Sedeli doma na zadkoch. Bol by sa dobyto chlap. Aspoň niečo. Čujte, deti, novinu. Túto zadnú novinu. Z neba posol zväz prináša. Od svätého Mikuláša. Že za chvíľu medzi nás príde svätý Mikuláš, nech sa každý raduje, svedomie si spýtuje, či v škole vždy pozor dával, či rodičov vždy poslúchal, či v kostole zo srdiečka odznila mu modlitička. A prišiel Mikuláš vlastne deň svätého Mikuláša. Svätý Mikuláš chodil odjakživa s dobrom a zlom. S čertom a anielom. To vode, kedy sa dávali darčeky. Treba si vyčistiť čižmičky a dať ich na okno. Chlapci dostali oriešky, sladkosti a jablčka, lebo poslúchali celý rok a dievčatá uhlia a varechu. To určite. No tak, dosť už. Je to prvý zimný sviatok. Mikuláš bol patronom plotníkov a rybárov. Nie, bol to biskup. Presne. A tomu tiež záležalo na tom, aby sme sa povydávali. Biskupovi to
taký slepý, či čo sme? Pekné, milé, poriadne, robotné. Ešte nie.
Ja to mám premyslené. 13 krát netuším, iba jedna. Čo ja budem špekulovať, na Pána Boha sa spoliehať, a čo sa nehovorí. Pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže. Tradícia je tradícia, ale ja sa chcem vydať, no nie. Áno! No počkaj, počkaj, mne však tatkovia hovorí, že Lucia bola bosorka, taká mocná, že ani v plamene v ňom horela. Preto majú zle sily v túto noc takú moc. No tak vidíš, pravda raz vyjde na javo. Uprostred, my ani my mládenci sa nedáme zahambiť. Uprostred dediny, ale ďalej od kostola, postavíme z palíc pyramídu, dáme na ňu šaty, ktoré sme dielka uchmatili a poleme ich studenou vodou z potoka, do rána krásne zamrznú. To by ste mali vidieť, ako ich ráno sekerko vysekávali na rána zábava. Však počkajte, vyťúzi! A dielky nad ránom znova na krížnych cestách stáli a počúvali, z ktorej strany zabreše pes. Preto radšej vzol zatvárajú doma štele, istota je istota. Skrátka na Luciu, dedina je celú noc hore nohami. Bačovia praská lepíčim nad dedinou, aby ju ochránili od všetkého zlého a aby aj divú zver odohnali. Pastieri stáli na krížnych cestách, kde sa pozorky stretávali. Trúbili na veľkých trúbách, aby ich odohnali a dedinu tak pred nimi ochránili. Hlasy trúb a práskanie bičov bolo počuť z dediny do dediny. Obojte pastieri, vedie sa chýbalo. Dory, dory,
prstina, na lopatku, zrušenú kytičku z rozvarinu. Na to dala úplne. To začalo dymiť. Prešla s ním celé hospodárstvo, aby ich obišla choroba a nešťastie. Na Bíliu, čiže na štiedrý večer, sa gestia od samého rána okolo šporáku krútila. Tak moment, Bília, kráčom, dohviezdný večer či Vianoce? Všetko jedno, veľa slov, ale však je to isté znamená. A treba prihotovne všetko tisnutú, a to do obedného zvolnenia. Chleby, tisnuté koláče, ale hlavne štiedra. Varila sa kapusnica, rybová polievka, bobalky, jazdina, rukou opesta, utrela tvár malým chlapcom, to aby ich ešte na dlho ochránila pred holením. A tiež ruková cesta utrela kmeni stromov, to aby ho nerodili. Deti zdobili stromček vianočnými ozdobami. Zo slámy, papieru a medeničkom. Celý deň musel byť v dome ticho a pokoj. To by potom aj po celý rok v dome zavládol pokoj a mier. Každý sa snažil vyhnúť sa zlej nálade, kriku, plaču, bitke, pretože by sa po celý rok opakovali. Obloky zostávali tmavé až do úplného zotmenia. Nikto nechcel zležať ako prvý, bo by do celého domu prišiel hmyz celé dediny, alebo by vznikol požiar. Petrolejky sa zažali až po trúbení a za zvuku kostolných zvonov. Dvere sa natreli cesnakom a k dverám stajne sa dalo železo, aby bol dobytok pevný a zdravý ako to železo. Ak už je súmra, ale ešte nevyšla prvá hviezda. Lebo sa vraví, ak zasadneme k stolu neskôr, ako prvá hviezda vyjde, budeme meškať s robotou. No smrátka, za súmraku, gazdina vzala sviečku a krídlo. S tým obišla chalupu a rozfúkala popol. Ako ochranu pred chorobami. S prvou hviezdou, s trúbením a zvonmi, gazdina prikvie stôl bielým ránovým obrusom. Na stôl dá chleby, koláče, med, cesnak. Pod stôl dáme otierku slamy ako spomienka na pána Ježiša, ktorý sa narodil na slame. Nohy stola omotáme reťazov, aby po celý rok rodina pokope držala. Pred večerou sa každý umyje vo vode s mincom, aby peniažky nechýbali. Gazdina dá na každý rok stole jeden peniažtek. Pod každý tanier sa dala jedna šupinka z kapra. To aby bola bohatstva v rodine. Aby ste peňazí vhodne mali a veľa z nich nemíňali. Zasadl sa k stolu, až keď vyšla prvá hviezda. Preto ho voláme aj to hviezdny večer. Gazdina, ak raz zasadla za stôl, nemohla do skončenia večere od stola späť. Inak by jej sliepky na veciach nesedeli. Gazda omotal nohy stola reťazom, to preto, aby rodina držala pokope a nikto z rodinného kruhu nevypadol. Gazdina podala zapálenú hromničnú sviečku najmladšiemu dieťa. To sa vrátilo a povedalo: pochválený Ježiš Kristus. A všetci sa pomodlili Otče náš. Potom urobila gazdina všetký krížik na čelo s medom. Pane Bože, daj ti dobré zmysle, keď zablúdiš z chodníčka, aby si prišiel na dobrú pamäť, ako táto včelička. Keď tento med zbierala, zašla až do tretieho chotára a vrátila sa nazad presne do svojho lula, tak nechaj tebe, tak pán Boh pomáha. A dáva to vdielkám na výdaj, aby boli sladké ako med a chlapci ich ľúbili. A prípitok hriata palenka, volala sa donosník, aby boli všetci zdraví, na zdravie! Gazda hodil do každého kúta orech, ako obeta dušiam zomretých predkov. Moje milé kútiky, nemám vás čím obdariť, iba týmito orechmi. Zdravie, šťastie, Božie požehnanie a kráľovské dosiahnutie. Z chlebíka sa odpojil vršte, do neho sa potom dal cesnak, med a oblátka. Ten sa dal potom do prvej brázy a tým sa odstila matka zem. Potom boli dobroty okoštované rodinkou a s láskou pripravené. A koryba na stole nesmelo byť nič, čo mala nohy, lebo by šťastie z chalupy utíklo. Podkovička z ryby to samo o sebe prinášalo šťastie. Pri stole nesmelo byť
jedno miesto prestreté na viac. To je spomienka zo Svätého písma, kedy náhle na dvere domu putník zaklopal. Veď nie nadarmo sa vravelo. Hoď do domu, Boh do domu! Večera sa začal s požehnaním modlitbou Oče naša, k čomu otec rodiny dodal. Pane Bože, požehnaj nás a tieto dary, ktoré budeme z Tvojej štedrosti požívať. Amen. Pane, ktorý si na nich zachovaj všetkým deťom. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba na včera. Bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvo, veď dve ruky od teba máme, dve ruky nám stvoril Boh, jednu pre ocka, druhú máme. Pri tom všetkom nesmieme zabudnúť, že ak toho roku niekto z rodiny umrel, musel mať pri stole prestreté svoje miesto a na tanierku vetličku. Tým sa mu prejavila spomienka a úcta ich modlitbe. Počujete zvony? To zvonia na polnočnú.
deckám, pretože myslím si, že toto bola pre nich asi najtežšia besiedka. A pravdu povedať, nevieme, či ešte dáme pre mamičky, aj keď vás ľúbime, tak je to strašne náročné časovo aj všelijako. Ale myslím si, že už dneska aj tí, ktorí v prvom ročníku boli takí nesmelí, tak vám ukázali, že za 4 roky a za 9 alebo 12 besiedok sa dá vypestovať toto. Takže ďakujem.